Čaute všetci, vítam vás opäť pri ďalšom unboxingu a tentokrát niečo pre fanúšikov zahraničného futbalu. Topps Flagship Edition 2024-25. Je to jeden teda boxík, kde by malo byť 35 kariet, dve Exclusive Pink paralelky, takže poďme sa na to pozrieť, čo sa tam teda ukrýva. Ešte som nemal teda možnosť tento boxík vôbec otvárať, takže poďme si to mrknúť. Mal by tam teda jeden balíček, je to tak, kde teda bude nejaké tie základné karty, inzerty a možno nejaká limitovaná tá kartička, takže videl som nejaké videá, že občas sa podarí aj nejaká limitka. Uvidíme, či bude teda šťastie na to, či nie. No, tie fialové, dáme si takto dopredu bejsky, Izekor, Babady, Vini Junior, Rafael Nel, bejsky klasické, možno takto ukážem si jedno aj zozadu, klasický popis hráča, Rky, Ramos a tak ďalej, O'Reilly, pre Barcelonu tam máme brankára, Manchester City, Paris, celkom fakt dobre, Jamal, takže toto celkom dobrá trefa, Future Stars, takže pekná kartička. Škoda, že nie je nejaká limitka. Atkins, Gray. Ďalej Zeroli. Troška som pod kamerou. Dalot. Diaz. Diop. Palhinha. A teraz je tu nejaký inzertík. No, tak ďalej. Dance, Thomas Müller. Ešte by tu mala byť dozadu teda pomenáte fialové. Marcos Leonardo, Future Stars and Pink, tá verzia. Máme ešte Bakayoko. To je druhá Pink verzia. Best of the Best, Frank Ribery. Ten inzertík pekný. A toto bude čo? Trophy Chaser, Minson, bez limitu a New Era Musiala. Takže 3 inzertíky, nemali sme teda šťastie na nejakú tú limitku, ale za mňa celkom pekné balenie. Takže 3 teda inzerty a 2 fialové karty. Takže myslím si, že celkom pekný boxík, hraním občas sa tam dá trafiť aj nejaká tá limitka v nižšom limite, takže treba mať len šťastie. Díky moc a vidíme sa pri nejakom ďalšom unboxingu. Ahojte.